Hej, tak bývajú. Naše muže ľubí skedať. Volejte Trinity. Jo, jasný. Je tu, no jasne, tu sme. Doma sme, doma. Šalená bula, že ja ťa ľúbila. Hej! Hepa, čipa. Kde je Zivka? V sprche? Ako už? Hneď? Chodila sa tam sama? Evka, daj si uterák. Odsúš sa, lebo budeš mokrá zaraz. Hop, čip, čip, čip. Ahoj, Vile. Spokojní ste? Sme spokojní. Výborne. Teru, bratu. Výborne, neviem. Chladené máš? Hej. Fajne. Jediný podnik, kde dávajú chladené. Presne, dneška, hej. Ale toto. Ideme taký tu, musím tu urobiť miesto, tak nie? Kde? Tu nám povedal. Evka, tá co Evka? Bo tu je teplo jak svinia, ty Tu, vole. však to zrobíme, dáme tu do stredu, to prerobíme. Čakaj, ideš, ja točím. Ja som celá mokrá, čo máte žoli. A ty čo si, z čoho si ty mokrá? Dobre, nič, nazad. Nazad, beriu! Beriu! Pomôž. A so živnou tak jak ja. No jasne. So zimnou. Ale čo ty o tebe rozhoduješ, či co? Co zimnou, nie! Áno, Len Kristus, voskre. Len tri. Zdravo bola, dobre? Ľubi si zdravo bola hlavne. Poriadne. Tak, Pekne, pekne. jaká bude zdravá. Jaká bude zdravá. Miláčik, super. Do maja nekichneš budúceho roka. No. Ani raz na nekichneš. Prvýkrát. Kantonov cinčak, golíre hore. Krásne. Dneška to ešte pôjdeš, nebudeš. Dobre. Ešte na odchode. Veľkrát ťa asi na sebe. Dobre, Vičku, nech sa páči. Netvoriš na mňa dvere.